Rodinka superhrdinov. Superhrdinovia sú nezákonní. Chceme bojovať so zloduchmi. A nemusíme ja. Je späť. Pomôžte mi dostať superhrdinov späť na svetlo. Ale teraz potrebujeme Elastinu. Maj sa, Zlatko. Postrážim deti, žiadny problém. Bude všetko inak. Rodičovstvo je v podstate hrdinstvo. Keď ho zvládneš. To už má tu pubertu? Rodinka úžasných dva. Už čoskoro na Jojke.